Nachádzame sa na otvorení nového ateliéru Lenky Sršňovej, ktorú tu máme aj osobne a ja by som sa rada spýtala Leni, že čo ťa inšpirovalo k vytvoreniu novej kolekcie s názvom Bonbon? Tak ako sám názov hovorí, tak ma inšpirovali sladké radosti života. Čiže je to taká cukríková kolekcia o dobrých veciach. Čiže sú tam také modelíky, ktoré ja pracovne nazývam šláhačka, napríklad tortička, cupcake. Čiže je to taká letná, ľahká, príjemná kolekcia. To znamená, že miluješ sladké? Si z tých typov žien, ktoré radi zhrešia? Tak samozrejme, určite si rada dám niečo fajné, hlavne keď mám nejakú takú chvíľku, že to potrebujem, takže áno, ale hlavne je to o to, aby si ľudia osladili život. Ak sa ťa môžem spýtať, kto všetko stál za zrodom tejto novej kolekcie? Ako dlho na nej pracujete a koľko ľudí sa nachádza v tvojom týme? Tak môj tím sa každým rokom zväčšuje, ale z takých stálych ľudí, s ktorými spolupracujeme, je grafický dizajner Ondrej Job napríklad, textilná dizajnerka Michaela Bednárová, potom mám vlastne produkčný tím, potom mám asistentov, pomocníkov, čiže je to ako keby viac ľudí, ktorí nejakým spôsobom sa priložia ruku k dielu a ja vlastne to tak všetko spájam dokopy podľa tej mojej vízie a od tej základnej myšlienky až po finálny večer na mole je to u mňa také 3 mesiace asi. Tak to si stihla za fakt super krátku dobu. No ja som si všimla, že tvoja kolekcia je plná farieb. Máš nejakú obľúbenú farbu, ak áno, tak prečo? Ja mám obľúbené všetky farby a skôr by som mohla povedať o tej neobľúbenej, ktorá je čierna. Čiže v mojej tvorbe sa veľmi málo skoro nikdy neobjavuje čierna. Alebo také tieto tmavé odtiene. To je zaujímavé, pretože momentálne podľa mňa modní návrhári sa skôr orientujú na tú čiernu alebo bielu. Môžeš nám prezradiť, čo robíš vo voľnom čase? Tak vo voľnom čase snažím sa relaxovať, športujem, chodím von so psom, cestujem, čítam si knižky, alebo len tak rozmýšľam, skicujem si, kreslím si. Čiže môj voľný čas vlastne pozostáva aj z toho, že už tak pripravím tú novú kolekciu, to je pre mňa relax. A čo sa týka snov do budúcna, je toto tvoj posledný sen vytvoriť si svoj vlastný showroom alebo máš nejaké ďalšie? No toto je len taký medzistupeň, čiže ďalším krokom by mohol byť už taký showroom pre verejnosť. Čiže toto je viac menej akoby spojený ateliér s showroomíkom malým, kde vlastne ešte aj tie veci vyrábame, ale ten cieľ do budúcna je naozaj vybudovať tú značku silnejšiu a otvorenejšiu vás pre verejnosť a možno aj pre zahraničný trh. Čo sa týka tvojej kolekcie, zaujímalo by nás, či chystáš aj niečo do budúcna? Samozrejme, už teraz v tejto chvíli sa mi v hlave rodí ďalšia kolekcia, ktorú odprezentujem na jeseň v októbri v rámci akcie Fashion Life v Starej Tržnici, čiže všetci ste samozrejme pozvaní a vítaní, budeme radi. No my tam určite budeme. Ďakujem za rozhovor a prajem ti veľa šťastia a ešte by si nám mohla teda prezradiť na záver našim čitateľom také tri základné veci, čo by charakterizovali tvoju značku. Tak určite farby, radosť a chuť do života. Ďakujeme.